VIP a dostane zlatú výbavu. A 3-krát set home, že len 3-krát môže si dať set home. Takže príklad napíše set home, meno toho. Asi sa to tak robí, lebo ja som mal tiež taký VIP. Extra VIP, ja neviem, či to je Kit VIP Plus. Takže Kit VIP Plus, napíšeš Kit VIP Plus, to a dostaneš diamantovú výbavu, hej? Tu je VIP výhody, minie CITES. Takže free, jak tam, basket, hail, zlatá výbava. To je to isté, ako tam. Tu máš dolné a tam nemáš nic. Že tu ešte, neviem, či tam, tu už asi možno ešte bude doplnené. Takže tu je paintball. Pro pripojený napíš PB lobby. Pro spectovaný napíš PB spec. V lobby si môže vybrať sú 2 týmu. Červený tým PB red. Modrý tým PB blue. Din mapa. Nájdeš ji na minecites, čiarka, cz, neviem, ako sa to tam volá, to si pozrite, taká čiarka, minusko, ako keby serveru. Pro skrytí nícku na din mape, také 2 bodky, takže to znamená, že napíš din map hide. Pro zobrazení nícku na din mape napíš din map hole. Takže paintball XP farma pravidlá. Paintball XP roulette. Warp roulette, warp XP farma, warp paintball. Takže tu sú warpy, parkour, VIP, admin time, ender chest, ťažící svet, parkour, VIP, admin, to sú warpy, informácie, práce, príroda, rezistence, shop. Takže informácie, info, napíšete, warp info. Tu práce, jobs, join, tá práce. Ako chcete, príroda, napíšete warp príroda, rezistence, res, warp res, alebo warp reska, shop, warp shop. Dáte, hej. Takže to sme boli. Ne, to sme neboli. Rezistencia, motika. 1. Potrebujeme drevenú motiku. 2. Označíme si prvný bod ľavým. 3. Označíme si druhý bod pravým. RAI 1.290. To si počítate. Restriate název resky. Po 4. Celý návod na rezistenciu. www.minecites.cz. Browser. Jobs je název práce. Jobs stas. Jobs je název práce. Jobs info. Alebo si to musíte prečítať. Tu máte všetko informácie. A tak. Pokradli sme. Takže tak. Neviem, čo by som vám tu ešte ukázal. Tu sú nejakí hráči, ktorí sú a neviem, ešte tu vám toto prečítam. Poslednú vec. Pravidlá. Pravidlo serveru. 1. Necreatovať. 2. Nespamovať. 3. Nezadať o
o PGM a poď. Více informácií na minesites.cz. Porušení pravidla se trestá pánem Kickem. Takže tak. Napíšem lomeno home. Tak. Tu mám nejaké hlavy. Tak. Som si dal minulé škole, no dnes. A tu mi niekto dal nejaké peca truhné. Ja neviem, ešte mi to napíše. Pozdravom čierny fantom, čakajú ma aj ďalšie domy. Neviem, prečo mi tam niekto napísal. A také veci si len podal. Aj tu. A tu mám nejaký portál. Ale všimnite si. Je tu verb end. Je tu verb nedher, hej? Ale všimnite si. Inokedy, keby ste stali tak dlhšie trošku, už by vás to portlo. Ale tu vás neportne, lebo už máte taký verb. Asi to je tak. Keď máte ten taký verb, no tak preto, hej. A tu som to napísal, vidíte. Zergzhirt, sklad, tu je také. No, čo sa mi to... Tak. Tak a tak tu nejaké jedlo som si dal. Tu sú nejaké veci zo Spreaker. Tu sú nejaké veci zo záhradky, saplinky, tu sú veci zbrane, tu sú nejaké boty, tu sú zásne veci, tu sú vlny. Takže dajte veľa lajkov a ak sa vám to nepáči, tak dajte dislike. A keď sa chcete niečo spýtať, tak napíšte do komentu. Tak. Čauky.